Takže zdrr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 
konečne založenie nového účtu Free to Play, kde vy ste rozhodovali o novom názve. Po niekoľkých anketách na Instagrame sa vybral víťaz. Vítam v Clash Royale, jak sa to prosím ťa hrá, ja už aj neviem. Znižíme, že to ešte zvládneme možno. Dáme nejaký poriadny pučisko. Nehovor mi, čo mám robiť, ja viem, čo mám robiť. Ako sa taký noob nie som, halo. Pozeraj, Double Giant, ja ho zervem. Chlapci, jedine, čo ma môže poraziť, je tá Wi-Fi. GG, poďme ďalej, prosím. Vodenčiska je tu 5 sekúnd, bože, padne legenda. Chlapci, prvý opening, normálne som zrušený z toho. Čo tá padne zlato, nájde pohodičke, bombič. Ty vole, to ten pocit hrať to po dvoch rokoch znova a znova. Ja vám skipnem tie tutoriálové stračky a rovno sa vrhneme na normálne zápasy, hej? Lebo títo trenery, to je čaj. Pozeraj, ja tú kartu môžem šlánuť aj sem a aj tak pôjde doľava. Sranda. Ináč, toto som vlastne nikdy netočil, lebo ja som začal točiť Royal asi 2 mesiace potom, jak som začal hrať, takže toto je úplná novinka na mojom kanáli vlastne. Ojojoj, to bol posledný tréning, ktorý som zazerval na 3 a pýtajú sa na moje meno. No money, no skill, pretože toto je môj free to play účet, kde nebudem nič kupovať a dokážem vám, že ja túto hru vím hrať aj bez peňaží. Takto ste rozhodli, tak to bude, okej? Okay? Ešte final tréning, pane bože. Final tréning, háči, fireball po hlavnej, bože. No, SN na 3 a poďme už hrať. Wow, a sme v revážení Goblin Stadium. Questy rovno otvárame pri Česku, poďme sa to pootvárať, hej? Na začiatku treba nejaké nové karty, chápeš? Keď je náš free to play, každá karta ti je vzácna, ty bol, to si úplne nadržaný z kariet. To je krásne vuden česky, čo proste to je klasička. Unlocked mušketierka, dobre. Ďalej, čo sa mi unlockne, nejaké nové karty by to chcel, čo najviac, wow, a posledná nejaká nová by mohla prísť, posledná? Minipack, tak toto bude zaujímavé, chlapci, to kombo minipacka, keď tam šlahnem ešte na miesto fireballu, joj, toto je luxus. Rozmýšľam, že rovno založím klan, treba mi karty, lebo, chápeš, free to play, kde mám zobrať tie karty? Kde je nejaký bezdomovec? Tieto gamy, to je klasička, boha, 1000 zlata ja nemám. Tak inokedy. Joj, joj, odolaj, Fimčo, odolaj. Fričeska v šope, okej. Okay. Nejaké zlato sa zíde, unlock spear goblini, okej. Okay. Dáme nejaké zápasy, lebo chápeš, toto môže byť prčať, tieto nováčikovské zápasy, to môže byť iba sranda. No, Andre CR7, niekto tu bude trpeť, tuším. Už pláče hen. O, typeček vie, čo robí. Dával pozor, tutoriály. Ježiš, šipočky nezabijú archerky? A to sme kde? Ty vole, dúfam, že neprehrám túto bitku, to by... to je vás randa. No ale hej, tento typek vie, čo robí, on má už aj klan. Chlapče, veľká chyba, takto krásne, peká odzadu, všetko serve, tak a ideme puč, ideme puč. Chlapče, som nejaký skill a nie, síce no marino skill, ale ja to zvládnem. Ja teraz vôbec nie som zvyknutý na tie levely kariet, chápeš, ako ste karty silné, koľko uberajú, čo si môžem dovoliť, čo nemôžem, chápeš, úplne som z toho mimo. Ty vole, ja som dostal väžu dole. Oh shit, vážený psihožíva. Teraz musím pretlačiť puč, lebo ja to normálne prehrám moju prvú bitku, to by nebolo pekné, to by nebolo vôbec pekné, toto nemôžem dolamiť, halo, Giant, prosím, muchni si do tej veže ešte, prosím ťa, dobre, výborne, a poďme ho zervať, teraz je naša chvíľa, dal tam kostlivcov, krásne, easy win, zo zúfalosti jaže fireboli, a vy čo ide, po svoj win, peka na hlavnej, bum, a poď, toto zerveme, fireball, veľmi zle, chlapče, to ťa bude stať hlavnú, poďme puč, chlapče, i GG, výborne na 3 a ideme ďalej. Ako treba hlavne crownu, to je na zlato, chápeš, ja potrebujem ten klan, aby som hneď získaval karty. Normálne ani nejdem upgradovať, chcem 1000 zlata na klan. Typeček sa mi rehní, kto sa bude rehní, keď bude mať normálne väžu dole hlavnú. Aha, toto je normálne klasický hráč, to nevie hrať. Všetko naráže na most a potom bude trpeť. Klasika pri začiatku hry. Fúha, niekto tu má koňa. Moc easy, chlapci. Fireball, ja zomriem, jak to hrá títo hráči, to je úplne sranda. Konečne sa cítim, že to vím hrať, chápeš, som medzi svojimi. Typiček radšej prestal hrať, keď videl ten skill, čo ti poviem. Ešte by to chcel také dve výhry na tú, chápeš, crown česku, to si hneď dáme. Pozera, rozsypaný čaj, tak to je test skillu. Ako Aziati majú v krvi ten skill, chápeš, to aj netreba tutoriál nejaký. Niekto tu má výčku, počúvaj sa, niekto to rozbieha poriadne útoky. Chlapče, aby si potom nedostal trošku príklep tým giantom po veži. No, myslím, že easy win. Taký slabší rozsypaný čajs. Už vyjedil fireball, serem ťa. Možná to musí strašne demotivovať, keď takéhoto hráča stretneš. Na začiatku hry, ak si ani hru proste, že ideš si zahrať Royal a potom stretneš takéhoto hovada. Nie mi to ľúto, ale čo mám robiť? Ako asi by som bol moc retard, keby si teraz kúpim to zlato, že? Serem to, každý game je dobrý.
Fireball po Giantovi, chlapče! Bro, tieto začiatky si tak pamätám, keď ešte bolo ľahké spraviť deck, lebo mal asi 8 kariet, chlapče, si vybereš. To bolo tak super tieto začiatky, to by úplne proste aj išlo vtedy, lebo ak tam máš menej kariet, tak nemusíš až tak kombinovať tie karty do deku a tak to chápeš. Potom prišli budovy, hovadiny a už to bolo ťažšie, si pamätám. Tento bol celkom odolný, ako trvalo celé 3 minúty ho zervať. No money. Ale skill tam je, hej? Chlapci, kráľovčenská, tí zlaté tam bude 150! Nové karty máme nejaké. Valkyria, Dobre, ľudia, dali sme nejaké zápasy, založili sme účet. Ďalší pár by som možno aj ten klan založil, som sa bránil doteraz 2 roky. Ale len tak for fun by som to možno spravil. A teraz vedavý som, jak dopadne tento účet, no mají no skill. Ak sa ti páčilo, like bez zelačky. Za každý like, skill up, chápeš? Majte pekný deň, ľudia s vami, no mají no skill. Čus. To ten hardbass v ušoch pova. Evdievať.